Už vás nebaví šliapať na tie smradlavé míny počas rannej prechádzky. Prečo sa o tejto kašovitej hrozbe na našich upravených trávnikoch nehovorí viac? V mojich časoch psi vedeli, kde majú vykonávať svoju potrebu a určite to nebolo na dokonale zastrihnutej bermudskej tráve pána Johnsona. Teraz je každá prechádzka ako prechádzka cez mínové pole plné týchto malých darčekov. A prečo? Pretože niektorí ľudia sa k prírode správajú ako k verejnému záchodu pre svojich chlpatých kamarátov. Nielen, že vám to zničí topánky, ale je to aj facka pre všetkých nadšencov kvetinových záhonov. A ani mi nezačínajte s výhovorkou nevidel som to. Ak váš pes robí zhrbený tanec, tak sa len nenaťahuje. Takže tu je jeden divoký nápad. Poďme vrátiť našim prechádzkam trochu dôstojnosti. Zoberte si lopatku na hovienka alebo aspoň vrecúško a udržujme naše trávniky čisté. Verte mi, vaši